Všetkým ahojte, lajkujte a doberete náš kanál a kliknite na zvonček. Dnes sa vám poviem o takej veľmi peknej knihe, ktorá sa volá Jazvoduch 3. A jak ste už pochopili, to sú Mimoni. Vlastne tretia časť. Mne sa táto kniha veľmi páčila. Sa mi zdá aj, že som pozerala aj film, ale nie som si istá. Ale asi nie. Alebo len pár častí. Je to filmový príbeh, ale asi aj keby som pozerala ten príbeh, tak ja ho už ani nepamätám. Mne sa páčila táto kniha, že sú tu aj niekedy obrázky, aj keď malé, aj keď nie je ich až tak veľa, ale sú. A je tu v strede asi takej knihy, také akéby časť, kde je také strany a je tu aj text a skoro všetky sú to obrázky. Je tu 20 kapitol, dá sa povedať aj 21, bo sa to končí 20, ale potom, že proste, tu je 20. kapitola, ale tu je príbeh, koniec príbehu a nie je tam kapitola proste. Veľmi sa mi páčila táto kniha. Dokonca som nevedela, akože som dačo videla také, že Gru našiel svoju dvojičku, ale keď som čítala túto knihu, tak ani som nie že zabudla, ale proste už som nevedela proste, jak vyzerá, že ho stretol a tak. A mi to napomínala táto kniha. Sa mi to veľmi páčilo. Boli tu na začiatku, nebolo tých obrázkov až tak veľa, ale bol. Sa mi táto kniha veľmi páčila. Nie je tu až tak veľa textu. Prečítala som to celkom rýchlo. Radím to pre tých, čo pozerali Mimoňov a majú ich radi. Ale keby som ešte nepozerala Mimoňov, aby som vedela, že je aj kniha aj film, tak by som čítala najprv knihu a potom by som pozerala film. Tak by to bolo zaujímavejšie, lebo keby som pozerala film, tak by sa mi tú knihu nechcela ani čítať. Ja vám radím prečítať túto knihu, keď sa mne páčila a čo som ani nepozerala Mimoňov. Akože páčia sa mi, ale pozerám aj veľa iných filmov a tak ktoré ma zaujímajú viac. Ale pre tých, čo pozerali Mimoňov a sa im páčili, tak radím veľmi dobre túto knihu, lebo ani ja tých Mimoňov mám ich rada, ale nie, že by som ich pozerala 2-3 časti, jeden deň, a nie, že je to wow, ale páčia sa mi celkom. A táto kniha sa mi určite páčila, takže keď ste pozerali Mimoňov, tak sa aj vám bude páčiť. Radím vám čítať túto knihu a odoberať náš kanál, kliknúť na zvonček a čítať rôznymi jazykmi. Po slovensky, po česky, poľsky, ukrajinsky, ale naša po rusky. Na čo vám to treba? Lajkujte, odoberajte náš kanál a všetkým ahojte!